žiaľ nemôžeš zapojiť. Poviem ti, že sú 3 typy študentov. Ako rozvíjať svoj potenciál popri štúdiu. Alebo ako si zarobiť peniaze popri strednej škole, vysokej škole. Je to veľmi neobvyklá otázka, s ktorou si sa asi nikdy nestretol, ale ja ti ukážem v tomto podcaste návod, spôsob, radu, tip, ako na to. Dovolím mi sa ti predstaviť, dohodneme sa tak, že začnem ti hneď týkať, aby sme si boli bližší. Moje meno je Roland a práve počúvaš diel podcastu Večný študent. Večný študent je podcast do mladých študentov, ako si nájsť efektívnejšiu cestu, byť efektívnejší v tom, čo robíš, a takisto o príbehoch, príhodách, inšpirácii, ale aj o zlomoch mladých študentov. Poviem ti, že sú 3 typy študentov. Prvý typ, nechám to na svojich 2 sponzorov, čiže rodičov. Druhý typ je taký vyvalím špeky na posteľ a pozriem si nejaký seriál. Alebo ten tretí typ, to je ten správny typ, ktorý by si mal byť aj ty. Ktorý hľadá vhodný spôsob aj popri štúdiu. Keď si pustil tento podcast, verím tomu, že ty si ten tretí typ, ale schválne mi to napíš do komentu, že čo si myslíš o tom. Na konci epizódy ti ešte ukážem test, pomocou ktorého môžeš zistiť, či si vybral alebo vybrala, aby sme nezabudli aj na dievčatá, ktoré budú počúvať tento podcast, správne svoj smer pomocou jednoduchých otázok. Tak ostaň naladený a poďme sa do toho pustiť. Na úvod také veľmi jednoduché slova o tom podcaste. Nechcem to robiť veľmi formálnou, odbornou formou, ale skôr nejakou takou laickou. Nemyslím si, že by to malo byť o nejakom predpísanom texte, aby si sa cítil ako na ďalšej prednáške, kde ti nejaký profesor, ktorý má väčšiu bradu než vlasy, vysvetľuje látku, ale skôr o niečom takom komornejšom. Budem sa ti snažiť, aby si sa predsa dozvedel aj niečo zaujímavé. Každé moje a sa napiješ. Takže možno hneď budeš aj opitý a možno to dopozeráš do konca. Budem rád, keď si niečo z toho odnesieš a môžeme sa do toho pustiť. Prečo podcast? Podcast je podľa mňa taká jedna z najpoužívanejších platformiem. Môžeš si vysávať, môžeš behať, môžeš vyznávať lásku a pritom počúvať podcast. Čo si predstavíš pod tým vôbec zarobiť si peniaze popri štúdiu? Vykladať kamiony, alebo byť pri pokladni v Tesku, alebo pracovať vo svojom pohodlí doma v teple? Áno, presne ten tretí typ to je. A nie je to žiaden MLM marketing, ani sieťový marketing, ktorý vidíš na celom Instagrame a Facebooku. Som presvedčený o tom, že pokiaľ máš 2 ruky a 2 nohy a funkčný mozog a si kompletne vyskladaný podľa nejakého návodu, tak to zvládneš. Pardon, 2 nohy. Ja som z východu, my máme povolené používať 2 nohy. Ak sa ide s krčmi. Možno to bude znieť ako klišé, ale v prvom rade potrebuješ nájsť niečo, v čom si dobrý, výnimočný, nadpriemerný a dokážeš sa odlíšiť od ostatných. Môžeš si to trošku rozkuskovať na drobné a vyšperkovať k dokonalosti. Niečo, čo vieš, že tá druhá strana ocení a dokáže ťa ohodnotiť nejakým spôsobom. Strašne veľa ľudí to nebude vedieť povedať hneď po prvom zamyslení. Ale predtým mám takisto 3 spôsoby, ako na to prídeš rýchlejšie. Úplne prvý spôsob, by som povedal, je, že začni čítať knižky. Áno, to je úplne otrepaná rada, samozrejme, chápem, OK. Ale na druhej strane sa ťa opýtam takto. Koľko informácií, ktoré si prečítal v knižke, dokážeš dnes aj zúžitkovať? Lebo vieš, takže určite sa ti stalo, že si prečítal nejakú knižku a povedal si, tyjo, to bola fakt skvelá knižka. Ale koľko som si z toho vzal, to neviem. Nestačí len nasávať, ale potrebuješ aj vydať zo seba a realizovať sa. Odporúčam ti knihy, ktoré mne veľmi pomohli a nastavili mi smer, ktorým sa v živote chcem uberať. Mních, ktorý predal svoje Ferrari. Reštart od autora, ktorého si nepamätám názov, budeš to vidieť v popise. Tony Robbins má veľmi dobré knižky, Prebudeš svoju vnútornú silu. Veľmi dobrá knižka, síce hrubá, ale veľmi veľa informácií v tom nájdeš. Dám ti taký tip, začni si každú jednu knižku rozoberať do podrobna a snažiť sa z nej dostať čo najviac. Znamená, že nestačí to len prečítať, ale snaž sa ju reprodukovať svojimi vlastnými slovami. Znamená, že z toho textu sa snaž vytvoriť iný text. A uvidíš, že o mnoho viac z tej knižky pochytíš, ako keby si ju len prečítal. Lebo keď sa ťa teraz opýtam, že koľko si pamätáš z tej knižky, ktorú si čítal pred pol rokom, tak mi možno povieš obsah. Ale veľmi dôležité je určite vedieť vlastne o čom čítáš a čo si z toho vziať. To znamená, že tie vedomosti, ktoré si nadobudol, premeniť na výsledky. Teórie je dosť, ale je to funkčné. Nájdeš aj veľmi veľa návodov ako na to a možno nájdeš aj inšpiráciu, od čoho sa odraziť a kde začať. Veľmi všeobecná rada, ale veľmi dôležitá. A druhý tip je môj. Môj druhý tip je taký,
že začni veľmi jednoduchým, legálnym spôsobom obchodovať alebo predávať. Možno si povieš, že ja som nikdy v živote nič nepredával, proste prečo mám predávať? Celý život predávaš. Celý život predávaš a ani o tom nevieš. Predávaš aj svoj čas niekomu, predávaš svoje znalosti, predávaš svoje frajerské znalosti, frajerovi. Stále niekoho buď presviečaš, alebo mu niečo ponúkaš. To znamená, že v tom predaji si zbehli a ak aj niekoho presviečaš, tak svojím spôsobom predávaš. Existuje jeden inzertný portál, niečo ako Bazoš.sk alebo CZ, kde som začínal aj ja. Vieš si tam vytvoriť svoj vlastný inzerát na akúkoľvek činnosť. Ja som presne tak začínal obchodovať a bolo to asi v roku 2015, pokiaľ sa nemýlim. Dokážeš tam zarobiť veľmi jednoduchým spôsobom, legálne cez zmluvu, nestojí ťa to veľa času, nestojí ťa to veľa energie, žiadne peniaze. A môžeš si vybrať z rôznych kategórií a to môžeš upraviť napríklad fotku, video, preložiť text z iného jazyka, napísať článok, napísať recenziu na film, nejaký tréning, vytvoriť možno prezentáciu za peniaze a tak ďalej. Povedzme, keď si dobrý v kreslení, nakreslíš portrét, predáš ho, naprogramuješ možno stránku, upravíš hudbu, doučíš jazyk, môžeš radiť o cestovaní, keď si cestovaný, môžeš písať rôzne blogy, môžeš radiť o blogoch. Proste je tam tak obrovské množstvo informácií a tak obrovské množstvo ponúk a strašne veľa ľudí o tom nevie a práve to je chyba. Keď ty si vieš za úplne krátky čas zarobiť si peniaze s serióznymi ľuďmi. Urobíš si kšeft, začneš obchodovať. Môžeš tam predávať rôzne ručne robené výrobky, online marketing a tak ďalej. Toto nie je žiadna platená reklama. Toto je proste portál, ktorý mne pomohol a postavil ma na nohy, keď som začínal. Práve preto ti chcem dať tú radu a ten návod, že dá sa tak. Stačí sa tam len zaregistrovať, nájsť si nejakého vhodného človeka, ktorý tvoj produkt kúpi, uzatvorí s ním zmluvu a pošleš si peniaze na účet. Veľmi jednoduchý spôsob. Ja som tak začínal, poviem ti svoj príbeh. Písal sa rok 2015. Ja som sedel na intraku a nevedel som, čo mám robiť. Vtedy som experimentoval so svojím zdravím a so svojím jedálničkom. A viem, že som vtedy jedol strašne veľa sladkosti a strašne veľa jedla, nezdravého jedla. Tak som si povedal, OK, tak budem experimentovať a vyskúšam si na 36 hodín pôst. Aby som to skrátil, napísal som asi 2 články na ten blog a nevedel som, čo mám od toho očakávať, nikdy som nepísal. Prezradím ti, že som mal 5 z literatúry na strednej škole, pretože som urobil plagiát, to znamená, že za plagiátorstvo som dostal 5, lebo sa mi nechcelo písať nejaký sloh na uvedenú tému. Takže som si povedal, OK, tak takýto typ človeka, tento chlapec začne písať svoje blogy. Tak som práve začínal v roku 2015. V lete v 40 stupňových horúčavách, spotený v jedných boxerkách. Vieš si mám predstaviť? Asi nie. Nevedel som, čo mám od toho čakať, ale nevedel som, akých budem mať čitateľov, nevedel som vôbec nič. No a pustil som sa jednoducho do toho a prinieslo to svoje ovocie, prinieslo to nejaké komentáre, prinieslo to vôbec moju skúsenosť a vôbec to, že som začal. Strašne veľa ľudí sa bojí začať. Začal som a postupom času napísal ešte druhý článok a potom som na to dlho zanevrel. Dlho som proste nepísal, nevedel som, čo od toho čakať a nevedel som, že vôbec, či to je dobré, či to nie je dobré, či jak vôbec sú s tým ľudia spokojní a nejak som na to proste zanevrel. Potom som si vytvoril nový blog s tým, že keď som šiel na túru do Tatier s jedným kamarátom, to bolo asi rok na to, tak sme vyskúšali rôzne zážitky, rôzne kaskaderské kúsky, stáli sme na kameni a viseli sme jednou nohou z 2000 metroch a tak ďalej, skrátka rôzne kaskaderské skúšky, tak som si povedal, OK, dám o tom ľuďom vedieť a napísal som ďalší blog. Napísal som blog, ktorý za 3 dní, dovolím si povedať, mal 5000 hliadnutí. Nechápal som, oči mi vypadli, neveril som. Bože môj, ja nikdy som nevedel písať nič. A zrazu má 5000 zliadnutí, jak to je možné. A práve o tom to je. Bolo to možno zaujímavo a pútavo napísané a ľudia to čítali, ľudia to žrali, ľudia to komentovali a mi písali, že dám si ťa odber, čakám na ďalšie články. Hej. A potom som napísal ešte jeden článok, ale tak chcem povedať, že skrátka z ničoho vzniklo niečo. Proste len stačilo začať, stačilo nabrať svoju odvahu a urobiť niečo. A presne to chcem aj od teba. Aby si našiel svoj čas, priestor, popri škole, popri kamarátoch, popri
pri rodine a začal na sebe objavovať svoj potenciál. Pretože moja teória je taká, ty môžeš pracovať celý život pre nejakého zamestnávateľa alebo pre niekoho, ale nič si neurobil vlastne pre seba. To znamená, že nič si nenechal v tomto živote. Žiadnu hodnotu si nepredal nikomu. To znamená, ja sa riadím tým, aby som vytvoril nejakú hodnotu pre človeka a predal ju. Aby som pomohol sám sebe tým, že sa rozvíjam, že robím niečo, ale pomôžem aj tomu druhému tým, že mu dám povedzme nejakú radu, tip, inšpiráciu alebo svoju skúsenosť len predám. Jednoducho svoju skúsenosť predám. Strašne veľa ľudí napríklad dehonestuje, keď už mám takto povedať, medické blogy. Podľa mňa je to úplne skvelý nápad. Rozvíjaš sa, komunikuješ, precvičuješ si písanie, máš svoj denník, nezabudneš na to, a máš ešte aj nejaký príbeh, s ktorým sa môžeš podeliť. Veľmi dobrý štart. Napíšeš medický blog, pomôžeš sebe, pomôžeš ostatným. Zanecháš nejakú hodnotu. Ty odídeš z tohto sveta, ale tí ďalší nastávajúci študenti budú mať z čoho čerpať, pretože si im pomohol. A o tom to je. Krátka, vytvoriť si nejakú hodnotu a na tom stavať. Medický blog je veľmi dobrá možnosť. Alebo rôzne iné blogy. Strašne veľa ľudí vie krásne kresliť a nepredá to. Ja som mal bývalého spolubývajúceho, pozdravujem ťa ráno, a on strašne krásne kreslil, veľmi pekne kreslil a ja som mu stále hovoril, prečo to proste nepredáš, prečo s tým neobchoduješ, prečo nerozvíjaš svoj talent, prečo si to necháš v šuflíku, k čomu to je? Ako je to hobby, venoval sa tomu, ale skrátka dokážeš to predať, dokážeš to niekomu dať a to nejde len o peniaze, to ide o to, že niekomu to urobí radosť, niekto si to vystaví na stenu, do skrinky, do vitrinky, hocikám. Skrátka predáš nejakú hodnotu a to veľmi veľa mladých ľudí nerobí, čo je podľa mňa chyba. Rozvíjať svoj potenciál a pokiaľ si mladý a pokiaľ ešte nemáš až toľko povinností, tu teraz hovorím dosť ako keby som ja bol starý, hej, ale ja som to sám na sebe pochytil a pocítil, že strácam čas zbytočne tým, že robím niečo absolútne neplnohodnotné. Poďme sa rozvíjať a poďme využívať čas efektívne. To znamená, ja to volám efektívna prokrastinácia. Ty nerobíš to, čo máš, neučíš sa do školy, ale robíš niečo, čo ťa posúva v živote ďalej, čo ťa posúva v kariére ďalej. To znamená, že pokiaľ sa možno budeš cítiť niekedy o 20 rokov, že už nebudem ten doktor, už ma to nebaví, už som vyhorel a vtedy začneš proste rozvíjať svoj potenciál a hľadať nejakú novú cestu, tak už je to dosť neskoro podľa mňa. Ale keď v mladom veku si začneš budovať niečo, ja nehovorím, že máš vybudovať firmu, ale si začneš budovať niečo, tak je to o mnoho jednoduchšie a lepšie. Mne to vôbec nenahralo asi. Ja neviem, či mi to nahralo. Čiže tak by som to zhrnul. Nájdi si niečo, v čom si dobrý, v čom vieš zaujať, v čom si nejaký nadštandardný, nadpriemerný a pust sa do toho. Nepozeraj na to, kto ako sa na to bude pozerať, kto ťa bude hodnotiť. No skrátka pust sa do toho. Máš strašne veľa možností skúšať, tak to skús a začni zarábať. Prekvap svojich rodičov, že áno, aj v tomto mladom veku, aj popri škole sa viem proste nejak rozvíjať. Ja neviem, keď si dobrý v natáčaní videí, natáčaj videá. Keď si dobrý v natáčaní podcastov, natáčaj podcast. Založ si vlastný podcast. Proste môžeš čokoľvek robiť, pretože každý na tomto svete dostal niečo do vienka, v čom vie zažiariť, v čom vie vynikať. Možno niekto nedokáže pracovať manuálne, ale dokáže pracovať hlavou. A práve to skús nájsť aj popri škole, aj možno si myslíš, že máš nejaký svoj smer. OK, fajn. Ale skús sa proste rozvíjať aj v inom sfére. Začni doučovať jazyky, ak vieš doučiť jazyk. Začni skrátka čokoľvek robiť a snaž sa byť v tom najlepší, oddať sa tomu a začni potom s tým obchodovať. A to ti prinesie nejaké peniaze, to ti prinesie nejaký zisk toho. Čiže úplne jednoduchá rada a neviem, veľa ľudí to proste nevyužíva. Skrátka využíva úplne iný. Čiže vezmi si to úplne tak športovo, proste začneš, pustíš sa do niečoho a pôjde to. A ak to nepôjde, tak to nepôjde. Tak to proste necháš. To je úplne normálne, že nie všetko, do čoho sa pustíš, ti pôjde. No, ja už to mám